Úplne sú na proste, robia mi hanbu. No aj ten Kollár, to oné, furt iba oné, strieka. Všade možne. Ale to je hanba. Starý cap táhne mu na 60 a vypisuje oné nezletilým babám. Áno, je to hanba. Kamarátka môj vypisoval. No však ale si zoberte, že človek si otvorí Instagram. Ale akože oni si z neho robili Tu vidí tam Kollára, že má ďalšie nové dieťa. Je to v poriadku, lebo ja som tiež. Asi ma to trápi, že sú homofóbni, že keď vidia napríklad dve ženy pokope, tak akože je to hrozné, je to strach Slovenska, je to nepripustné, je to proste, no neviem, pritom podľa mňa ten človek si tú orientáciu nevyberá, ani nevie, ako sa do toho nedostal, čo je za tým, a keď vidia dve ženy pokope, tak to už, no a vy budete mať hen taký život, hento, dobre, že vás neoplujú, neviem čo, je to podľa mňa. Ja som na oboj, ale nepotrebujem sa predvádzať, čekať po námestí, behať s dúhovými to ani ja nerobím. Voľaká opica. Proste tak náhas to pre seba, hotovo. Nebudem sa s tým onej velice, že som teplá. Ježišmaria, je ich tu a kto ich tu chce? Iba nám tu zavádzajú, smrdia tu. No, aj tí Ukrajinci. To akože to čo je? Kto nám dal niekedy čo zadarmo? My si všetko musíme kupovať, aj tie rožky. A oni všetko dostanú jak nič. Tak to si lusknú, ona chce telefónik, ona chce autíčko, ona si prosí hotelíček, ona si prosí hen taký výhľad, tá si prosí také nechti. Ježišmaria. No tomu sa nevyjadrujem. To akože to je tak jak ešte nič. To akože to ani ten Kollár nie je tak jak to školstvo. Však tam presedíš polku života a vieš. Akože to, o čo sa máme baviť? No asi, aby do budúcna, neviem, chcela by som mať, keby náhodou, akože, že mám deti, tak chcela by som ich priviesť do sveta, kde sa nebudem musieť bať pustiť svoje dieťa proste na ulicu, či náhodou na ňo nevybehne nejaký Ukrajinec, alebo Arab, alebo neviem čo so zbraňou, aby som sa nemusela bať o svoje dieťa, mohla ho v poriadku pustiť do školy. Ale aby som sa nebala, že mi dceru nejaký hajzel zasadne, alebo čo. Lebo v dnešnej dobe je to áno. Ale však aby som svoju dceru do kostola nepúšťal, tak je mala zákazná, to by dostal zaracha, keby tam ide. Ako pre mňa, za mňa, nech si každý verí tej svojej viere, ale nech mi nevnúcuje niečo, čo tak ja necítim. Pane Bože, to akože, to ja som zásadne proti interrupcii, dieťa sa na svet nepýtalo a keď si vedela rozčapiť nohy a ponúkať sa, tak sa vieš o to decko postarať. Počkaj, ty si proti potratom, či čo? Áno. Však a ty si akože schvaľuješ to, aby nejaká rozšapila nohy, debilka ju napustila, ona potom to decko dala preč, tak keď vedela jebať, tak... Ty si sprostá, ale keď to dieťa akože vedela splodiť, tak sa o ňo vie aj postarať, nie? Jedna vec je rozšťapovať nohy, ale keď vie rozšťapovať nohy, tak sa vie o to dieťa aj postarať. Áno, pokiaľ je to takto, že ju znásilnil, tak áno, to chápem, to aj ja by som spravila, ale keby to bolo takto, že dobrovoľné, tak akože čo si drvá. Ale voľaká nespraví decko a potom jej poví, že on to že tak ide preč od nej a nechá to na no a čo? Tak sa o to dieťa postará. Jak? Keď nemá peniaze, možno to baba? Nerob mi nervy. Nech materia otcovi na kokos. Neutrálny, k tomuto som nevyjadril. Ani ja, lebo to akože to, no ja na to nemám neutrálny názor, to sa proste nedá. On sa nedá ani vidieť, ani cítiť, ani nič. Akože ja si púšťam jeho oné totok. Je spaním, lebo však on má taký ukludňujúci hlas. Výstup z auta. Ježišmaria, ja keď vidím Fica, tak ja musím celú telku prepať, lebo on je tak tlstý a tak prepitý. Hlava sa mu tam nezmestí, normálne musia 4 kamery ho snímať. Jeden psychopat, ďalší zlodej. No i tam oné, v tých minerálkach, čo tam majú, sa podľa mňa oné pre takú borovičku, toč skop jednoty a preto majú také oné vymysly. Strašne myslíš, ale aj to ja som, podľa mňa nikto sme teraz nevedeli, kto je Zuzana Čaputová a zrazu sa krasavica vyskytla. A to čo je, odkiaľ ona prišla, to čo, akože len tak sa narodila a zrazu drbia budem prezidentka, to aj ja môžem. Ako čo sa vtedy riešilo, že jej nadávali na dceru a tak akože áno, to bolo hnusné, to sa ani mne nepáčilo. Ale tak, neviem, tak mohla čakať, že keď bude prezidentka, že jej budú siahať po všetkom, či už po rodine, po tých najbližších, že to nebude len pri tom, že ježiš, aká si koľko nalá Zuzi.
Otvorte si ústa a povedzte, čo vám vadí, lebo sa inak nepohneme, pokiaľ budeme držať ústa a nebudeme rozprávať, čo nám vadí. Tak za pár rokov, nie že budeme mať len flašky, čo sa takto otvárajú, ale za pár rokov tu budeme mať oné autička, toť na plastových kolesách, všetko. Musíš sa otvoriť ústa. Za chvíľku tu nebude nič, iba deti tu budú kolárové behať. A budú nás zdraviť. Čauko, čau môj. Koľka ty si v poradí? 45. Ale kolár nech ten radšej nech už ani nežije, tam nech býva a nech je dobre. Vexlak jeden Oj, škaredý a určite aj smrdí. nechutný vexlak. Ja nevítam, ja by som aj išiel, ale nemá keho, ten čo Tak ja som tam není, povedz, ja som tam není a nemáš koho voliť. Sám seba. A ja.